A už som ti pomohla s tou matikou. A teraz budeš čo robiť? No, teraz mám takú... Tak asi mala sa všetkým ospravedlniť, nemyslíš? No, dobrý nápad. Tak môžeš ísť hneď, aby si to už mala za sebou, nie? Máš pravdu, pôjdem hneď. Tak teda ahoj. Keď sa všetkým ospravedlňovala svojim spolužiačkám aj svojim kamarátkám, tak to dopadlo dobre. Všetkým sa ospravedlnila, no toto bola trebárs jej spolužiačka, ktorej spravila niečo zlé. Ani o tom nechcem rozprávať. Toto je jej spolužiačka tiež. A? No, uvidíme, či sa ospravedlnila. Či to zoberie to ospravedlnenie a zobrala to. No, tak zatiaľ sa jej darí. A uvidíme, či sa bude dariť aj s ostatnými. To sa jej tiež podarilo. No, táto je moc citlivá, takže stále plakala, keď jej niečo urobila. No, ale dobre. Kvetinka sa jej dobre ospravedlnila. No, a teraz príde to najhoršie. Príde. Teď som spravila toho najviacej. To mi určite neodpustí. Takže čo chceš robiť na Kvetina? Chcela by som sa ti ospravedlniť. No to je už neskoro. Rok si mi robila zlé. A ty si to ani... Nad tým si ani nerozmýšľala. A teraz mi chceš akože po tom roku ospravedlniť? Vieš, koľko to je? Po dlhom čase, keď jej všetko rozprávala, aby jej to odpustila, no, sa to podarilo. Tak dobre. Odpúšťam ti. Ale budeš mi sľubovať, že budeš stále mojou kamarátkou. Dobre? Dobre, platí. Už si prišla? No, tak ako to dopadlo? Dopadlo skvele. Všetci mi odpustili. Aj odpustila? Áno, len to dlhšie trvalo. Tak šťastie. Tak ti poviem, koľko je hodín? Tuším 7:30 alebo 7:45, neviem, nejak tak. No, tak asi sa pôjdem navečerať. Ty si spravila na večeru popcorn? Nič iné sa mi nechce robiť. Celá Kvetinka. No, tak ja už asi pôjdem spať. Už je... Koľko? 9? Ne, 9:30. Tak, Kvetinka, ja už idem spať. Dobrú noc. Dobrú noc, Kate. Ja si to pôjdem odložiť. No, a toto by už bol koniec našeho filmu alebo seriálu. No a zlepší sa Kvetinka. Tak to už sa stalo. Kvetinka sa už zlepšila. No, pre ňu to bolo ťažké, ale prekonala sa a spravila to, čo mala. No tak toto bol posledný diel. Dúfam, či sa vám páčil a ahojte!